Kresliace nástroje, výber a nastavenie. Animačný program používa vektorové kresliace nástroje, veľmi podobné každému vektorovému grafickému programu na vytváranie grafiky. Konkrétne v programe Flash sa dá povedať, že kresliace nástroje máme k dispozícii v paletke Tools, a síce je to nástroj pero, čiara, prepínací nástroj medzi obdĺžnikom, oválom, mnohouholníkom a hviezdami, ceruska, štetec alebo sprej a deco tool alebo deco nástroj. Každý jeden nástroj po zvolení má iné nastavenia a inak sa prejavuje. Ideme si ich ukázať po jednom. Najjednoduchší kresliaci nástroj je Line Tool, klávesová skratka N. V jeho nastaveniach máme len dve možnosti, zapnúť alebo vypnúť objektový mód a zapnúť alebo vypnúť prichytávanie k objektom. Vo vlastnostiach sa dá nastaviť jedine farba čiary, hrúbka čiary, typ čiary. Po vybratí jednoducho tú čiaru nakreslím, po dokreslení si ju zvolím s výberovým nástrojom a môžem ešte meniť ukončenia čiar, či majú byť okrúhle alebo nie. A v prípade, že ich spojím, tak by sa mi ukázalo aj toto. Upozorňujem, čiara alebo Line Tool nemá žiadnu výplň, má len okraj, čiže cerusku. Ďalším nástrojom podobným je ceruska. Pri zvolení tohto nástroja opäť môžem zapnúť alebo vypnúť objektový mód, ale pribudla mi tu možnosť, akým spôsobom program bude doplňať moje kreslenie, či ho bude dávať skôr na rovné čiary s rohmi, alebo druhá možnosť smooth, či to bude vyrovnávať, alebo tretia možnosť kliky háky. Ukážeme si všetky tri. Vo vlastnostiach mám tie isté možnosti, ako som mal pri Line Tool, čiže len farbu, hrúbku, typ a zakončenia. Pri zvolení Straighten, keď nakreslím V, viac vyrovná na viac rovných čiar a ostré rohy. Smooth znamená, že zaobľuje, V bude zaoblené. A tretia možnosť sú kliky háky, V bude čo najviac podobné pohybu mojej ruky. Tretí typ podobný je pero. Opäť pri vybratí pera môžem zapnúť alebo vypnúť objektový mód a prichytávanie. Môžem si vybrať tie isté vlastnosti ako pri line a ceruske, to znamená len farbu, hrúbku, štýly, zakončenia. Nástroj pero mi slúži na kreslenie tzv. Bercierových kriviek. To je taká krivka, pri ktorej musíme zadať nielen bod, kde začína a končí, ale aj smer, ktorým z tohto bodu ide a z ktorého smeru do koncového bodu prichádza. Robí sa to tak, že kliknem tam, kde chcem, aby krivka začala a držím tlačítko myši a ťahám tým smerom, ktorým chcem, aby krivka išla, a čím ďalej potiahnem, tým viac tá krivka pôjde tým smerom. Tam, kde chcem, aby krivka skončila, kliknem druhýkrát a znova ťahám, až kým nedosiahnem ten tvar, ktorý požadujem. Táto krivka je bercierová, teda má počiatočný bod a dotyčnicu, ktorým smerom ide, ako silno ide, čiže nielen smer, ale aj veľkosť. A má koncový bod a opäť dotyčnicu, z ktorého smeru prišla a ako silno. Nástroj pero sa dá prepnúť na pridávanie ďalších bodov na krivke. Keď sa mi zjaví vedľa pera plusko, tak môžem pridať ďalší bod a takýmto spôsobom zmením tú krivku na nepoznanie. Pridal som tzv. Úzol
No a keď sa prepnem do mínusu, tak ten istý úzol mám vedľa pera mínusko, odoberiem. Ešte je tu štvrtá možnosť na zmenu rôznych uzlov z ostrého na tupý a naopak. Vidím, že tu je nejaký úzol, ktorý je rovnomerný. Ja na neho kliknem a už je ostrý. Tieto nástroje boli doteraz všetky nástroje na objekty alebo krivky, ktoré mali len okraj a nemali žiadny obsah, žiadnu výplň. Poďme si ukázať nástroje, ktoré majú aj okraj, aj výplň. To je tento prepínací nástroj na obdĺžniky. V nastaveniach môžem nastaviť objektový alebo krivkový mod, prichytávanie. Tento raz už môžem nielen nastaviť vlastnosti okraja, ale aj výplne, farbu. A tu môžem nastaviť zaoblenie rohov. Ak sú tam nuly, obdĺžnik bude vyzerať takto. Ak to zaoblenie rohov zväčším, tak bude vyzerať takto. Dá sa urobiť každý samostatne. Ak sa prepnem do Oval Tool, opäť tie isté možnosti, všetky, ktoré sú tu. Nakreslím nejakú elipsu. Tá má opäť ceruzku aj výplň. Pri kreslení novej kružnice musím zadať tieto vlastnosti a môžem takúto nedokončenú kruhovú výseč urobiť. Ďalší nástroj, jeden aj druhý, sú tie isté, ktoré sme si ukázali doteraz, a síce obdĺžnik Primitive Tool a Oval Primitive Tool. Rozdiel medzi týmto a týmto prvým je v tom, že sú lepšie uspôsobené na prácu, vektorovú prácu. Ukážeme si napríklad teraz. Rectangle Primitive Tool vyzerá asi takto. A keď s výberovým nástrojom teraz kliknem, objavili sa mi tu také fialové rohy, nie je to veľmi dobre vidieť. A za tie fialové rohy sa dá práve toto zaoblenie rohov nastaviť aj priamo v ploche. To isté sa dá urobiť aj s Oval Primitive Tool. Podotýkam, že keď držím Shift, tak kreslím kruh a nie elipsu. Opäť tam mám fialové body. S výberovým nástrojom urobím vnútorný priemer a tu určím otvorenie za tento fialový bod a za tento fialový bod. Posledným nástrojom je jeden v dvoch, a síce Polystar Tool. Nástroj na kreslenie mnohoúholníkov. Má tie isté vlastnosti, ale treba si všimnúť túto možnosť, kde sú možnosti. A tu si môžeme vybrať, či chceme mnohoúholník, koľko má mať uhlov, alebo teda strán. A vyskúšame, čiže toto bude 5-uholník. Alebo, keď si vyberiem hviezdu, napríklad 12-cípu hviezdu, tak ju môžem nakresliť takto. Každý z týchto nástrojov, ktoré sú tu spojené do jedného, má spoločnú vlastnosť v tom, že keď držím Shift, tak bude zachovaný pomer strán, to znamená, nebude to obdĺžnik, ale štvorec, nebude to elipsa, ale kruh. A druhá vlastnosť, že keď držím Alt, nekreslím z ľavého horného rohu do pravého dolného, ale zo stredu. Čiže teraz budem držať Alt a nakreslím ten kruh zo stredu. To isté si môžeme ukázať s obdĺžnikom. Keď držím Alt, kreslím ten obdĺžnik zo stredu. Keď držím Alt a Shift, tak to bude štvorec kreslený zo stredu. Ďalší nástroj je štetec. Štetec už na prvý pohľad je jasné, že čo je to za nástroj. Jeho možnosti
sú dané tu zapnúť alebo vypnúť objektový mód, zamknúť výplň, to teraz nie je dôležité. Čo je dôležité, je vybrať si hrúbku štetca a treba si vybrať aj stopu štetca, trebárs takúto. No a môžem nakresliť, aby sme videli ten rozdiel medzi takouto stopou a takýmto štetcom. Pri tomto nástroji je tu ešte jeden prepínač v nastaveniach, akým spôsobom má kresliť, a síce či normálne, alebo má len vyplňať objekty, alebo za nejakým objektom, alebo vnútri nejakého objektu. To je tiež veľmi užitočná časť tohto nástroja. Čo je ale dôležité a čo si málo kto uvedomuje je, že človek by povedal, že nástroj ako je štetec sa bude správať ako ceruska, že teda bude mať len okraj a žiadnu výplň. Ale vidím, že toto je výplňový nástroj, to znamená, takémuto objektu ja môžem pridať aj nejaký okraj. On má čisto len výplň, správa sa ako výplň, samostatná výplň. Ďalší nástroj je pod samotným štetcom a volá sa Spray Brush Tool, ktorý mi umožňuje nastaviť nejaké objekty, ak mám symboly, ak nie, bude robiť toto. Má možnosť nastavenia farby, zaškrtnúť náhodné, sprejovanie, tu je veľkosť a vzdialenosť medzi bodmi. Aby sme vedeli, čo to robí, tak je to niečo takéto. Je to doslova sprejovanie. Ďalší pekný nástroj je Teco Tool, ktorý keď zvolím vo vlastnostiach tu hore nemá žiadne nastavenia, ale vo vlastnostiach v paneli Properties má takéto možnosti. Tu si môžem vybrať, aký efekt tohto štetca chcem, lebo dá sa to považovať za štetec. Napríklad tu mám nejakú rastlinu, on dokáže takúto vec urobiť. Čiže vyplní celú plochu nejakou rastlinou. Ak si vyberiem iné nastavenie, napríklad nejaké budovy, tak tu si môžem ďalšie vlastnosti vybrať a môžem nastaviť a ťahať od spodu nejaké mrakodrapy alebo niečo také. Čiže to je ďalší zaujímavý nástroj. Ak narýchlo potrebujeme niečo urobiť, je tu aj tráva, aj oheň, aj kvety, aj svetla, aj nejaká animácia dymu. Čiže je ich tu veľa, každý má svoje vlastné nastavenia. Za dôležité považujem ešte ukázať tento nástroj, a síce je to kýblik a hneď pod tým je niečo ako kalamár. Na to ale, aby sme ich mohli použiť, musíme nakresliť nejaké objekty. Na prvý pohľad sa zdá, že tento objekt aj tento objekt sú rovnaké, aj keď som ich nakreslil s rôznymi nástrojmi. Ale nie sú rovnaké v tom, že kým tento, kreslený ceruskou, má iba nastaviteľnú cerusku a správa sa ako okraj objektu, tento bol kreslený štetcom a správa sa ako výplň objektu. Keď teraz chcem tomuto objektu pridať nejaký okraj, dá sa to práve cez tento nástroj, a síce Ink Bottle Tool. Vo vlastnostiach vidím, že on sa správa ako okraj, lebo sa dá nastaviť len vlastnosť ceruska, takže vyberiem si nejakú farbu, aby bola jasne viditeľná, že ju tam pridám. A po kliknutí, ešte sa dá nastaviť aj hrúbka, a po kliknutí na okraj nejakého objektu pridám výplňovému objektu, ktorý bol nakreslený štetcom, nejaký okraj. Naopak kýblik slúži na vyplňanie uzavretých častí objektov. Na to, aby sme mohli použiť, musím aj nejaký uzavretý objekt vyrobiť. Takže ho napríklad vyrobím takto. Toto miesto je uzavreté medzi rôznymi krivkami a dá sa na ňo použiť tento nástroj kýblik, ktorý má len takéto vlastnosti: zamknúť výplň
Toto je dôležitá vec. Nastavuje sa s tým, že akú veľkú medzeru v našich objektoch, ktoré uzatvárajú ten náš priestor, bude ten náš nástroj akceptovať. Čiže to prvé nastavenie vylučuje akýkoľvek problém, nesmiem tam mať žiadnu medzeru medzi týmito krivkami, musia sa naozaj pretínať. Týmto umožním malú medzeru, väčšiu medzeru, najväčšiu medzeru. Ak nám náhodou teda nefunguje vyplňanie tým, že ja kliknem sem a nevyplní sa mi to na tú farbu, ktorú tu mám nastavenú, tak jednoducho treba toto zmeniť na väčšiu a väčšiu. Toto je predstavenie základných kresliacich nástrojov animačného programu Flash.